Vyzváme si raz tak si. No, už ťa naseklo. Zastane na tráve a nejde. Po krupine čo? Aj. Ocko, rovno nezatáčaj, dobre? Otáčky ma potrebujú, nemôžu mať pod otáčky. Moja keď som sa na to naučil, že to bolo ešte strašné. Ja už som mám nervy, ťažké. Lebo keď vás budeme pretočiť, tak treba prespojkovať. Hej. To sa nezobere, no? No, ideme hore, dole prebežíme. No, tak len trochu. Tam neviem, čo mám zarýchliť. Neviem, uvidíme. No? Áno, šmej to lopatou. Nemohol to ako... Jak bol na dol kopce, tak sa to po... Pravda. A dobre ti to ide napríklad. Počúvaj, mám, že to je parádne. Oj, gumy. Nezdoklo vám to hore? Koľko táčom to roztačil? Ručne vyskočili ste a tak? No, dá sa to, ja som totiž dá sa dvojka, sám sa dojal stisnúť. A ty to už máte Prečo už sa také... nekryť, lebo už to vystrieľa. Ale keď vystrieľa, tak vystrieľa. Máme ďalšie. To si sám robil, hej, Vládko? Tu príďte raz za... som kúpil a motor Každú som tiež nedeľu kúpil. príďte na Majer povozí. To som v Krupine zabil Benzín pečka, dáme. tam im to stalo už hádam 10 rokov.